nacházíme se na soukromé zahradě u paní inženýrky Alenky Pivoluskové, která by byla tak laskavá a řekla by nám pár slov o tom, jak zahrada vznikala, jak se na ní se svým manželem podíleli a jakou radost a užitek jim přináší. Ďakujem za slovo. A chcela by som povedať k tomu asi toľko, že vždy každému nejakému výsledku predchádza myšlienka. A také moje krédo je, že myšlienka je staviteľ. A vlastne aj vzniku každej záhrady predchádza nejaká myšlienka. Či už sa to týka našej súkromnej záhrady, alebo záhrad, ktoré tvoríme pre ľudí a teda pre verejnosť. Záhrada alebo tá myšlienka sa vyvíjala pomerne dlhšie obdobie. Myslím, že na to, aby záhrada splnila očakávania človeka, aby sa v nej cítil dobre, tak ako v prírode, pretože vlastne záhrada je prenesením tej prírody kúsok k sebe, tak je potrebné tú záhradu vytvoriť tak, aby človek mal dobrý pocit, pocit harmonie a aby v nej našiel aj pocit pokoja, pretože to je účel, prečo vlastne záhradu vytvárame. Mojou takou myšlienkou v tejto záhrade bolo vytvoriť zákutia. Zákutia také, v ktorom sa bude človek cítiť dobre. Kde si v určitom časovom priestore nájde slniečko, zase inokedy tam nájde tieň a vlastne každý pohľad v tej záhrade bude iný. Nech sa premiestni v tej záhrade kdekoľvek a bude v tej záhrade cítiť neustálu zmenu a neustálu dynamiku. Pretože záhrada, ako sa mení počas rokov, tak sa vlastne mení aj počas jednotlivých ročných období. To znamená, že človek by mal mať v tej záhrade dobrý pocit počas celého roka. To je aj počas zimných mesiacov. Preto je potrebné záhradu vytvoriť tak, aby sa tam nachádzali dreviny aj stálo zelené, ktoré vlastne okúzlia tým, že sneh alebo inovať pokrie ich listy alebo ihličie. No a potom postupne v záhrade sa objavujú cibuloviny, trvalky a doporučujem vždy v lete vytvoriť tú zmenu tým, že si do záhrady dáme letničky. A tie letničky sa môžu každý rok vysádzať iné, takže vlastne to zase podporí tú dynamiku alebo tú zmenu v tej záhrade. Čo by som ešte k tomu povedala? Dôležité je vytvoriť tú záhradu tak, aby aj tá následná starostlivosť nebola náročná, aby vlastne tá záhrada nám prinášala potešenie a nie smútok z toho, že zase musím ísť tej záhrade niečo robiť. Čiže aj to je dôležitý moment, na ktorý treba myslieť, keď záhradu tvoríme. Čo pokladám za potrebné ešte povedať je to, že tá dynamika sa do tej záhrady dostáva aj vodou. Je jedno, v akej forme tá voda je, či je vo forme fontány, či je vo forme vodopádu, či je vo forme jazierka, ale či ten prúd vody alebo ten zvuk vody človeka ukludňuje. Veľa ľudí sa bojí toho založiť si jazierko v dôsledku následnej náročnej starostlivosti. Ale nie je to také ťažké, pretože je dôležité to jazierko správne založiť. Pretože jazierko musí mať na určitú výmeru, určitý počet rastlín, určitý počet rybičiek. A vlastne keď sa to jazierko zabýva, tak v podstate nie je tá údržba tak veľmi náročná. A okrem toho nám v súčasnosti pomáhajú k tomu rôzne čerpadlá, filtre, skimery, lampy. No a okrem toho teda aj chémia, ktorá neškodí rybičkám. Ale dovolím si povedať, že po určitých rokoch vlastne nie je potrebné nič z toho, pretože to jazierko bude fungovať samé.